Neveril som vlastným očiam, alebo vlastne už aj veril. Čo dorobili s maďarským premiérom Viktorom Orbánom za to, že sa rozhodol ako suverénny politik, opakujem, ako suverénny politik, navštíviť Ukrajinu, Rusko a Čínu a šíril mierové iniciatívy. To sa jednoducho nesmie. Keby išiel presviečať, že Slovania sa majú vzájomne zabíjať ešte intenzívnejšie, možno by ho niekto navrhol na Nobelovú cenu mieru. Verejne opakujem, už ani neviem koľkýkrát, že Smer a jeho poslanci nebudú v Národnej rade Slovenskej republiky súhlasiť s členstvom Ukrajiny v NATO. Chápem želania Ukrajiny, je to suverénna krajina, ale členstvo Ukrajiny v NATO je akurát tak zárukou 3. svetovej vojny. Hoci úprimne povedané, aj bez členstva Ukrajiny v NATO nie sme od nej ďaleko, ak sa pozrieme, ako niektoré vyspelé demokracie podkurujú pod kotlom.